31 minút príde k nástupišťu 2, koľaj 2 za Rušňom sú radené vozne prvej triedy číslo 1 a 2, reštauračný vozec a so službou pojazdná rezerváciu číslo 3, vozne druhej triedy so službou pojazdná s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 až 7 a vozne druhej triedy číslo 8 a 9. Upozorňujeme cestujúcich, že vozne prvej triedy sú povinné sniehové. Express 604 Tatran železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Považská Bystrica, Úkol, a Bratislava hlavná stanica pravidelný odchod 31 minút prichádza k nástupišťu 2, koľaj 2 za Rušňom sú radené vozne prvej triedy číslo